Máme pre vás prémiové SUV BMW X5 za 22 000 eur. V čom je háčik? BMW X5 3. generácie s označením F15 je na trhu od roku 2014 do roku 2018. My testujeme 2015 s nájazdom 185 000 km a s cenovkou 22 000 eur. Na čo si dať pozor pri kúpe tejto jazdenky? V prednej časti je X5 naozaj dominantná a budí rešpekt, najmä vďaka veľkým ladvinkám charakteristickým pre značku BMW. Sú pekne olemované chromovým rámikom, avšak keď chcete ešte agresívnejšie auto, kúpte si M-Paket, ktorý vyzerá naozaj dynamicky a športovo. Svetelná technika, sú tu Bixenony, ktoré fungujú naozaj vynikajúco a v tme osvetlia každú jednu cestu. Obuté máme 19 a poďme sa pozrieť na samotné rozmery. Celková dĺžka vozidla je 4,8 metra, šírka je 1,9 metra, výška 1,76 a rázor náprav činí necelých 3000 mm. Vzadu je X5 naozaj masívna, ale zároveň uhladená. Máme tu elektronicky ovládateľné veko batoženého priestoru, ktoré je dvojdielne, čiže ten spodok ja si viem takto manuálne odklopiť a napríklad sa posadiť. Čo sa týka objemov, základný objem kufra je 650 litrov a po sklepení zadných sedadiel získavate priestor o objeme 1870 litrov. X5 viete mať aj s ťažným zariadením a potiahnete brzdený príves o hmotnosti 2,7 tony a nebrzdený príves o hmotnosti 750 kg. Tento vstup k interiéru začnem s sedadlami, pretože tie sú naozaj že vynikajúce a zdá to najlepšie, čo ste si v roku 2015 do BMW mohli dať. Sú plne elektronicky nastaviteľné vo všetkých rôznych smeroch spolu s dofúkovaním v podstate tých bočníc a zároveň disponujú aj pamäťovou funkciou, kde si viete uložiť až dve polohy. Následne sa povenujeme multifunkčnému volantu, pretože v tomto prípade, nakoľko tu nemáme M-Sport paket, tak ten volant nie je tak typicky hrubý, ako býva v tých práve M-kových paketoch a drží sa veľmi pohodlne a zároveň je multifunkčný a ukrýva všetky podstatné funkcie, ktoré môžete ovládať počas jazdy na jedno kliknutie. Za volantom máme azda moju najobľúbenejšiu kombináciu budíkov a to je digitálno-analógový budík, pretože mám tu taký širokouhlý displej, ktorý mi krásne elegantne zobrazuje všetky hodnoty, ktoré potrebujem vedieť o aute a zároveň sa tu zachováva tá prehľadnosť o jazde, čo sa týka kilometrov za hodinu a samotných otáčok motora. Následne tu máme displej infotainmentu, ktorý nie je v tomto ročníku ešte dotykový a ovláda sa cez iDrive selektor tu na stredovej konzole a celý ten infotainment je prehľadný, jednoduchý a naozaj sústreďuje toho vodiča na jazdu. Stredová konzola je usporiadaná prakticky, je tu takáto roletka, ktorá nám odokrýva dva cup holdery, dodatočné miesto na odkladanie napríklad žúvačiek, kľúčov a podobných vecí, rovnako tu je priehradka takisto na kľúčik alebo na nejaké mince. Lakťová opierka sa otvára atypicky dvojdielne a je dostatočne veľká, ukrýva aux port a takisto aj USB port na to, aby ste si vedeli pripojiť váš telefón. Čo sa týka ďalších odkladacích priestorov, tie máme vo dverách a tie sú dostatočne veľké aj na to, aby ste tam zmestili 1,5 až 2 litrovú fľašu. V zadnej časti je to naozaj priestranné auto a nejdem sa tu nejakým spôsobom hrať na to, že by som tu nemal dostatok miesta, pretože sedadlo je nastavené na mňa, to vodičové, a ja mám 1,90 m a mám tu dosť miesta nad hlavou, na kolenách chodidla si mám kam zasunúť a viem tu v podstate usadiť troch rozmernejších pasažierov, ale v ideálnom prípade sú to dvaja, pretože viete využiť lakťovú opierku, ktorá má cup holdery. Odkladacích priestorov tu máme ďalej takéto poličky na nejaké mobilné telefóny a takisto prakticky takéto bačky na zadných sedadlách. Ak máte deti, viete sem ukotviť dve plnohodnotné autosedačky, pretože tu je kotviaci systém Isofix, takisto aj podobnou. A ja sa dotknem ešte kvality spracovania, pretože sme v prémiovom segmente. Tá neupadá smerom dozadu a takisto aj po tých 185 000 km je to auto veľmi kvalitne spracované a cítim sa tu naozaj príjemne a prémiovo. Pod kapotou sa nachádza 3-litrový 6-valcový naftový agregát, ktorý produkuje výkon 190 kW a spárovaný je s 8-stupňovým ZF automatom. Všetok výkon je prenášaný na obe nápravy pomocou štvorkolky X-Drive. Spomedzi ostatných agregátov ste si mohli pod kapotu osadiť aj benzínové motory, ktoré štartovali s 2-litrovým hybridom, následne to bol 3-litrový 6-valcový benzínový motor a vrchol ponuky benzínových agregátov zastrešoval 4.4 V8 vo verzii BMW X5M. V rámci naftových agregátov, okrem spomínanej 3-litrovej jednotky, ktorú máme osadenú pod kapotou, máte na výber aj z 2-litrového naftového motora. Poďme k samotnej jazde, pretože máme pod kapotou 3-litrový diesel 6-valec
označenie 30D, ako ho veľmi dobre poznáme z rady BMW a z celého toho portfólia. Poviem, že z toho motoru je cítiť neskutočnú silu, či už je to po nejakej výkonnostnej stránke alebo po samotnom tom prejave, pretože ten motor, keď sa ozve, ide z neho rešpekt, sila a cíti ten krútiaci moment, ktorý tu v tomto aute je. Musím povedať, že s týmto autom v rámci motorizácie nemám absolútne žiaden problém a keby si vyberám X5, tak tá 30D mi absolútne stačí. Naozaj je to základný motor, ale zároveň veľmi postačujúci, až nadmieru postačujúci by som to povedal. V rámci komfortných prvkov sedadlá sú vynikajúce, rozhľad z tej kabiny je takisto veľmi dobrý a samotný ten podvozok krásne filtruje všetky nerovnosti. Či už sú to nejaké spomalovače alebo priečné také bubliny asfaltové, tak to auto to krásne odfiltruje. Je naozaj cítiť, že toto je prémiový segment, ba priam až luxusné SUV. V rámci jazdných režimov máme tu športový, komfortný a takisto, ak sa nemýlim, aj nejaký eko režim. A ja som ten typ človeka, ktorý auto zväčša prepína do toho športového režimu. Nie, že by som od neho požadoval nejaké dynamické výkony, ale pretože mi vyhovuje to nastavenie či už riadenia, alebo odozvy prevodovky a samotná citlivosť plynového pedálu v tom športovom režime. V X5 som jazdil 99% času v komfortnom režime, pretože mi to vyhovuje, či už je to tá tuhosť toho riadenia. Manévrovateľnosť v meste s týmto autom je kapitola sama o sebe, pretože ako som spomínal, to auto má masívne rozmery a treba s tým počítať, avšak ten polomer otáčania je veľmi fajn. Čiže ak sa potrebujete stočiť na nejakom úzkom mieste, je to s týmto autom možné, avšak budete určite aspoň jedenkrát cúvať. To však neznamená, že to auto nie je obratné. Ako som povedal, dokážete sa s ním niekde na nejakom úzkom priestore otočiť. Ak sa dotknem aj aspektu spotrieb, tak je to 3 liter diesel, čiže nečakajme tú spotrebu nejakých 5-6 litrov na 100 km. Štandard pri tomto motore aj z iných aut je, že tu viete jazdiť za nejakých 8-8,5 litra, keď idete v takom eko režime. Detskou chorobou F15-kovej X5 sú tesnenia vôkol dverí a panoramatickej strechy. Táto generácia je známa nežiaducim únikom oleja vôkol tesnenia púzdra olejového filtra, čo môže mať za následok vyššiu spotrebu oleja. Namiesto vzduchového podvozku by sme siahli po adaptívnom a okrem týchto aspektov by sme poriadne skontrolovali aj chod motora a prevodovky, pretože v budúcnosti takto viete značne ušetriť. Tento konkrétny kúsok nájdete u predajcov AAA Auto s nájazdom 185 000 km a s cenovkou 22 000 eur z DPH. Okrem tohto auta v Ačkách nájdete viac ako 1500 SUV modelov, či už hľadáte menšiu X3, väčšiu X7 alebo množstvo iných značiek. Prajem vám pekný deň a vidíme sa opäť na budúce. Vyhnite sa nepríjemným situáciám pri kúpe jazdenky s výpisom z registra prevádzkových záznamov vozidiel Odopas zdarma a Autopas so zľavou 50%. Vďaka týmto nástrojom máte z AAA Auto kompletný prehľad o histórii vášho nového vozidla a vy tak môžete spokojne jazdiť za zážitkami.